Za posledných 10 rokov sa Paramahamsa Nityanandovej náhľady na život a duchovno dotkli rozmerného publika v 247 krajinách sveta. Swamiji rozprával na témy od manažmentu po meditáciu, od vzťahov k náboženstvu, od úspechu po sanias. Riešenia, ktoré ponúka, jasne adresujú špecifické potreby jeho poslucháčov, či už sú to materiálne, sociálne alebo duchovné. Napriek tomu, jedno spoločné vlákno, ktoré predkáva všetky jeho správy, podstata všetkých jeho učení, je pravda o Jivan Mukti, živote v osvietení. V tejto špeciálnej správe všetkým poslucháčom na svete Nityananda poprvýkrát odhaľuje pravdu o živote v osvietení 101 rôznymi spôsobmi. Čerpá z posledného programu života v osvietení a spája mnohé komponenty, ktoré nás navádzajú na osvietený život. Každá z týchto odhalení môže spôsobiť okamžité kliknutie. Môže to byť aj technika na rozjímanie alebo učenie, ktoré si máte zapamätať. Absorbujte tieto pravdy dôkladne, pretože majú možnosť zotrvať vo vašom byti v tichosti a vyplaviť sa presne vtedy, keď ich potrebujete. Zmeniť čokoľvek, čo potrebujete zmeniť a akceptovať to, čo nepotrebujete zmeniť, je život vo osvietení. Pristupovať k životu s úprimnou hravosťou je život v osvietení. Cítiť neustále spojenie s vesmírom je život vo osvietení. Vychutnávať si bez žiadostivosti a zriekať sa bez utrpenia je život v osvietení. Žiť za hranicami obyčajnej logiky je život vo osvietení. Objaviť a oslavovať vašu unikátnosť je život v osvietení. Privítať každý spôsob, akým sa vám život predstavuje, je život v osvietení. Pracovať s nadšením a čakať s trpezlivosťou je život v osvietení. Keď sa intenzita stane časťou vašej biologickej pamäte, vašich jednotlivých buniek, vtedy žijete v osvietení. Pokojné vedomie v akejkoľvek činnosti je život v osvietení. Žiť s hlbokým pocitom, že celý vesmír je zázrak, je život v osvietení. Odovzdanie sa bez záruky od toho, komu sa odovzdávate, je život v osvietení. Neustále podporovať potreby vášho bytia namiesto potrieb vášho ega. Neustále podporovať potreby vašej jedinečnosti a nie potrieb vašej osobnosti je život vo osvietení. Zakladať si život na inšpirácii, nie na námahe, nie na strachu a lakomosti, je život v osvietení. Každý jeden krát, keď robíte unclutching, odpájate myšlienky, vtedy žijete osvietenie. Žiť s jogínskym telom a vedickou myslou je žiť v osvietení. Žiť so slobodným, otvoreným a oslobodeným vnútrom je život v osvietení. Sloboda od bujarých myšlienok a fantázií je život v osvietení. Pamätať si, čo si máte pamätať a zabudnúť, čo máte zabudnúť, je život v osvietení. Neuchovávať pomstychtivosť voči iným a voči sebe samému je život v osvietení. Zobrať zodpovednosť za všetko, čo sa deje s vami, vo vás a okolo vás, je život v osvietení. Žiť so silou vytvárať svoj osud každým momentom je život v osvietení. Mať odvahu zmeniť sa, keď nastane v živote zmena, je život v osvietení.
Žiť bez medzery medzi vnútorným a vonkajším svetom je život vo svietení. Užívať si chaos života v rámci vášho tela ako najvyšší poriadok je život v osvietení. Keď sa vás myšlienky čestnosti a nečestnosti viac nedotýkajú, vtedy žijete osvietenie. Nebyť uväznený v extrémoch je život v osvietení. Žiť bez úsilia je žiť v osvietení. Mať jasné pochopenie o sebe, o svete, o Bohu a o ľudstve je život vo osvietení. Pristupovať k životu zmyslov začiatočníka je život vo osvietení. Otvoriť sa iným a cez nich aj celému vesmíru je život vo osvietení. Používať správnu masku v správnej situácii so správnymi ľuďmi je život vo osvietení. Keď sa vo vás stane duchovné prebudenie, zotrvať v tomto novom stave, vyrovnať sa s týmto novým stavom bez upadnutia do starého mentálneho nastavenia je život vo osvietení. Odvaha žiť v úplnej neistote je život vo osvietení. Intenzívne hľadanie pravdy je život vo osvietení. Odvaha odnaučiť sa samého seba je život vo osvietení. Keď sa prestanete snažiť viesť život a dovolíte, aby život viedol vás, vtedy žijete osvietenie. Myslieť, rozprávať a konať v harmónii s pravdou je život vo osvietení. Odvaha čeliť strach bez strachu je život vo osvietení. Povedať kompletné áno, veľkými písmenami napísané áno životu, je život vo osvietení. Privítať unikátnosť iných bez prebudenia vašej žiarlivosti je život vo osvietení. Cítiť hlboké priateľstvo voči vášmu telu a voči všetkému pomocou vášho tela je život vo osvietení. Zobrať zodpovednosť bez vytvárania nátlaku a stresu vo vašom vnútri je život vo osvietení. Žiť bez rozhodnutí, v slobode bez rozhodnutí je život vo osvietení. Cítiť, že život je posvätný, je život vo osvietení. Život bez viny, prežívanie života za hranicami viny je život vo osvietení. Chápať, že všetky vaše problémy nie sú nič iné ako tvrdé objatie od života. Môžem povedať, čo si myslíte, že je tvrdé objatie od života, je život vo osvietení. Neosobný súcit. Súcit, ktorý prúdi voči všetkému, je život vo osvietení. Mať odvahu, milovať a odpútať sa, keď treba, je život vo osvietení. Robiť, čo môžeš a nestarať sa o ostatné, je život vo osvietení. Žiť obyčajný život neobyčajným spôsobom je život vo osvietení. Fungovať na báze intuície, nie len na tupom intelekte, je život vo osvietení. Gamblovať so životom a prehrať ho voči duchovnu, je život vo osvietení. Byť pravdivý voči sebe, úprimný voči sebe, je život vo osvietení. Intenzívna vášeň, ktorá nie je nasmerovaná voči žiadnej osobe, žiadnej veci, žiadnej situácii, ktorá je neurčitá, je život vo osvietení. Korektné počúvanie, správne počúvanie
je život vo svietení. Vedieť, kedy sa ohnúť a kedy stať spriamene a podľa toho konať, je život vo svietení. Prekročiť obe, pochybnosť aj vieru, je život vo svietení. Oslavovať seba samého ako vedomý zázrak vesmíru a duchovná je život vo svietení. Láska minus snaha vlastniť a utrpenie, ktoré je ňou spôsobené, je život vo svietení. Byť úplný, celkový, v čomkoľvek robíte, čo robíte, je život vo svietení. Pozerať sa na svet každý deň, každý moment, ako keby ste ho videli poprvýkrát, je život vo svietení. Žiť v pocite vďačnosti, večnej vďačnosti, je život vo svietení. Riskovať vaše presvedčenia na odhalenie pravdy, je život vo svietení. Žiť podľa vedomia, nie svedomia, úbohého svedomia, je život vo svietení. Udržiavať dôveru na živé, bez ohľadu na to, koľkokrát je narušená, koľkokrát je zlomená. Udržiavať možnosť dôvery na živé, je život vo svietení. Neustále vedomé spojenie s niečím vyšším, ako ste vy sami, je život vo svietení. Žiť spontánne vo a s vesmírom je život vo svietení. Jasne chápať, že včerajšia vôľa a rozhodnutie je dnešným osudom a dnešná vôľa, rozhodnutie bude zajtrajším osudom, je život vo svietení. Byť prirodzenou inšpiráciou pre vedomý život, pre ľudí okolo seba, je život vo svietení. Nedovoliť vašej inteligencii, aby zničila vašu nevinnosť, nedovoliť vášmu intelektu, aby zničil vašu nevinnosť, je život vo svietení. Úplné odovzdanie sa s plnou zodpovednosťou je život vo svietení. Žiť v úplnej jednoduchosti vo vonkajšom svete a v prepichu, blahobite vo vnútornom svete, je život vo svietení. Odvaha byť sám sebou je život vo svietení. Keď vás nedokáže uväzniť túžba a strach otriasť, vtedy žijete v osvietení. Uvedomiť si, že k vám netreba byť nič pridané a že od vás nikto nemôže nič odobrať, je život vo svietení. Rozširovať váš potenciál v 360 stupňovom uhle je život v osvietení. Prechádzať od naplnenia k viac naplneniu, od viac naplnenia k viac a viac naplneniu, k viac naplneniu, ku viac a viac naplneniu je život v osvietení. Odvaha robiť chyby a schopnosť naučiť sa lekciu z týchto chýb je život vo svietení. Dovoliť všetkým emóciám, aby sa vo vás odohrávali, bez toho, aby sa vás dotýkali. Dovoliť, len aby vás niečo naučili, je život vo svietení. Žiť romanticky so sebou samým a cez seba aj s celým vesmírom je život vo svietení. Vždy urobiť o trošičku viac, ako je možné v akomkoľvek odvetví, je život vo svietení. Trúfať si, žiť bez bežných názorov, je život vo svietení. Cítiť intenzívne vzrušenie bez dôvodu, je život vo svietení. Užívať si cestu, aj cieľ, je život vo svietení. Rozrásť sa za hranice vášho tela a mysle, je život vo svietení. Neustále spájať medzeru medzi vašimi očakávaniami a realitou je život vo svietení. Žiť bez oľutovania je život vo svietení. Vyžerovať
bezdôvodnú, prekypujúcu lásku je život vo svietení. Napustiť ticho do vášho vnútra a priniesť tak pokojné vedomie do vás je život vo svietení. Užívať si všetko, čo sa stane vo vašom živote ako priaznivé, mangala, je život vo svietení. Sila čeliť život, aj smrť, zľahka, je život vo svietení. Zbaviť sa túžby po utrpení je život vo svietení. Kráčať životom s otvorenou náručou je život vo svietení. Ochota zmeniť vaše názory a stratégiu o živote je život vo svietení. Jednoduchosť v slovách a činoch je život vo svietení. Byť si vedomý hry, ktorú s vami hrá vaša myseľ, je život vo svietení. Slúžiť bez toho, aby ste vôbec vedeli, že slúžite, je život vo svietení. Žiť bez obranného opevnenia je život vo svietení. Urobiť skok do vášho vedomia je život vo svietení. Žiť v Nityananda, vo večnej blaženosti, Nityananda, je život vo svietení. Ďakujem. Vítajte na LA 101. 101 spôsobov, ako žiť vo svietení. Zažite tieto a mnohé iné dimenzie života vo svietení. Pozývame vás na ďalší program Inner Awakening, ktorý sa koná od 1. do 21. decembra 2010 v Nityananda Dhyana Pítam, Bidadi, Bangalore, India.